Čas sa stáva našou najvzácnejšou devíziou a je prirodzené, že ho už nechceme strácať tam, kde to nemá zmysel. V dnešnom videu sa spoločne zamyslíme nad vecami, ktoré nám v zrelom veku kradnú vnútorný pokoj a energiu. Často sa trápime nad vecami, ktoré nemôžeme ovplyvniť, alebo sa snažíme udržať si obraz pred ľuďmi, na ktorých nezáleží. Rozoberieme si, prečo je dôležité sústrediť sa na vlastný život, prečo sa prestať porovnávať so svojím mladším ja a ako nájsť pokoj, ostať v pokore a netrápiť sa budúcnosťou. Sledovanie správ. Stalo sa vám niekedy, že ste si ráno sadli ku káve s dobrou náladou, zapli ste televízor alebo otvorili internet, pozerali ste aktuálne správy a po 10 minútach ste cítili, ako by na vás spadla ťažká deka? Zrazu je ten deň akýsi šedší a vy cítite úzkosť z veci, ktoré ani nemôžete ovplyvniť. Presne toto som zažívala aj ja. V našom veku si už uvedomujeme, aký drahý je náš čas. Každá hodina, ktorú strávime rozčuľovaním sa nad nekonečnými diskusiami politikov alebo katastrofami, je hodina, ktorú sme ukradli sami sebe. Tieto správy nás potrebujú vystrašiť, aby sme ich sledovali ďalej. Ale my cítime, že nás to drží v úzkosti a neprospieva to nášmu zdraviu. Skúsila som malý experiment. Namiesto večerných správ si pustím hudbu, ktorú som už roky nepočúvala, alebo vyjdem na balkón a sledujem, ako zapadá slnko. Viete, čo je zvláštne? Svet sa točí ďalej. Nič dôležité mi neuniklo. Ale ten vnútorný pokoj, ten je na nezaplatenie. Skúste zajtra správy ignorovať a namiesto toho zavolajte niekomu, koho ste dlho nepočuli. Alebo si prečítajte knižku, ktorej obsah prinesie radosť a potešenie. Uvidíte ten rozdiel v energii. Ak cítite, že tieto myšlienky s vami rezonujú a hľadáte v tomto životnom období rovnaký pokoj ako ja, budem rada, ak sa stanete súčasťou našej komunity. Stačí kliknúť na tlačítko odoberať, aby sme sa pri týchto úvahách mohli stretávať pravidelne. A teraz pokračujeme ďalším bodom. Boj proti vlastnému veku. Možno sa vám to stáva tiež. Prechádzate okolo zrkadla a na moment zaváhate. Kto je tá osoba? V hlave sa totiž stále cítime na 30. Máme plány a sny. No telo nám občas začne pripomínať, že čas nezastavíme. Dlhé roky sme zvyknutí proti tomuto procesu bojovať. Hneváme sa na každú novú vrásku, na to, že už nevládzeme toľko, čo kedysi, alebo sa snažíme silou mocou dobehnúť tempo dnešného sveta. Ale ruku na srdce, tento neustály boj so sebou samým je po 60-ke tou najväčšou a najúnavnejšou stratou času. Keď totiž míňame energiu na to, aby sme zakryli to, kým sme sa za tie roky stali, okradame sa o ten najvzácnejší dar, ktorý tento vek prináša, o vnútorný pokoj. Prijatie veku nie je o tom, že by sme nad sebou zlomili palicu alebo rezignovali. Práve naopak. Je to moment,
kedy si povieme: áno, toto sú moje ruky, ktoré toho toľko odpracovali. Toto je moja tvár, v ktorej je vpísaný každý smiech a každá slza. V tej chvíli, keď prestaneme so sebou zápasiť a príjmeme sa taký, aký sme dnes, pocítime neuveriteľnú úľavu. Ten obrovský balvan zrazu zmizne. A čo robiť namiesto tohto nekonečného boja? Skúsme tú ušetrenú energiu investovať do objavovania našej novej slobody. Namiesto sťažovania sa na to, čo už nejde, sa sústreďme na to, čo je teraz práve pre nás dôležité. Na vnímanie krásy v maličkostiach, na zdieľanie našich skúseností a na život bez masky. Keď príjmeme svoj vek ako čestnú medailu za všetko, čím sme prešli, zistíme, že práve teraz môžeme byť tými najpravdivejšími verziami seba samých. A táto autentickosť je pre ľudí okolo nás oveľa príťažlivejšia než akákoľvek snaha o večnú mladosť. Tlak materiálneho sveta. Väčšinu života sme strávili v presvedčení, že čím viac toho budeme mať, tým budeme šťastnejší. Hromadili sme veci, starali sa o ne, opravovali ich a chránili. No po 60-ke zrazu prichádza zvláštne vytriezvenie. Zisťujeme, že tie plné skrine a poličky sú v skutočnosti len závažím, ktoré nás drží pri zemi. Snaha držať krok s materiálnym svetom, kupovať si stále niečo nové len preto, aby sme sa cítili dôležití alebo moderne, je v našom veku čistým mrháním energie. Ten pocit, že nám stále niečo chýba, je len ilúzia, ktorú nám podsúva okolie. Skutočná hojnosť sa skrýva v tichu, ktoré si dokážeme vytvoriť okolo seba. Keď sa vedome rozhodneme prestať túžiť po ďalších veciach, stane sa niečo zázračné. Zistíme, že už máme všetko potrebné. Tá najväčšia hodnota je v tom, že si ráno môžeme v pokoji vypiť kávu, prečítať dobrú knihu alebo sa len tak pozerať z okna bez toho, aby sme mali pocit, že musíme niečo vlastniť. V tichu a jednoduchosti nájdeme bohatstvo, ktoré nám žiadny obchod nepredá. Skúsme namiesto nakupovania nových vecí radšej prevzdušniť svoj priestor a myseľ. Skutočným umením života po 60-ke je vedieť veci púšťať a nie ich hromadiť. Keď sa oslobodíme od tlaku materiálneho sveta, zistíme, že tá najväčšia hojnosť je v našom vnútri a v čase, ktorý venujeme sami sebe alebo svojim blízkym. Skúste si dnes len tak sadnúť do ticha a pocítiť tú vďačnosť za to, čo už máte. Uvidíte, že ten pocit naplnenia je oveľa silnejší než radosť z akejkoľvek novej veci. Mienka okolia. Priznajme si, koľko našich životných rozhodnutí bolo ovplyvnených tou tichou otázkou v hlave. Čo si o tom pomyslia druhí? Celé roky sme sa snažili zapadnúť, nevyčnievať, vyhovieť očakávaniam rodiny, susedov či kolegov. Ale po 60-ke je čas uvedomiť si, že snaha o dokonalý obraz v očiach iných je iba stratou času. Snažíme sa zapôsobiť na ľudí, ktorí majú často dosť starosti sami so sebou
a náš život v skutočnosti neriešia tak, ako si to my myslíme. Prestať žiť pre mienku okolia je ako konečne sa zhlboka nadýchnuť po tom, čo ste mali príliš tesný kabát. Máme právo robiť chyby, máme právo mať iný názor a máme právo tráviť čas tak, ako to vyhovuje nám a nie ostatným. Ak chcete začať s novým koníčkom, o ktorom si niekto myslí, že je v našom veku zvláštny, urobte to. Ak chcete tráviť dni v samote, hoci vás niekto volá von, doprajte si to. Táto sloboda byť sám sebou, bez masky a bez ospravedlňovania je jednou z najkrajších výsad nášho veku. Namiesto toho, aby sme sa pýtali, čo povedia iní, začnime sa pýtať, čo robí dobre môjmu srdcu. Keď nájdeme odvahu byť autentický, možno niekoho prekvapíme, alebo dokonca stratíme priazeň tých, ktorí nám nerozumejú. No získame niečo oveľa cenejšie. Sebaúctu a ľudí, ktorí nás budú mať radi presne preto, kým sme, a nie preto, na koho sa hráme. Žite pre seba, pretože tento čas je váš a nikoho iného. Obava z budúcnosti. Často sme sa v živote utešovali vetou: keď sa toto skončí, potom si konečne oddychnem. Odkladali sme radostné chvíle na víkend, na dovolenku, na dôchodok. No ak budeme v tomto zvyku pokračovať aj po 60-ke, riskujeme, že nám život pretečie pomedzi prsty, kým budeme čakať na lepšie zajtrajšky. Plánovanie a obavy z toho, čo bude o rok či opäť, sú stratou prítomného okamihu. Budúcnosť je len predstava, ktorú si tvoríme v hlave, ale skutočný život sa deje práve teraz, v túto sekundu. Skúsme prestať čakať na špeciálne príležitosti. Ten najvzácnejší deň v našom kalendári je dnešok. Každý moment, kedy sa môžeme tešiť z východu slnka, z rozhovoru s priateľom alebo z obyčajnej prechádzky, je dar. Keď sa príliš sústredíme na obavy z budúcnosti, zatvárame si dvere pred krásou, ktorá je priamo pred nami. Čo teda urobiť namiesto neustáleho plánovania a strachovania sa? Skúsme sa dnes zahľadiť na to očami dieťaťa, ktoré nepozná včerajšok ani zajtrajšok. Venujme svoju plnú pozornosť tomu, čo práve robíme. Či už je to varenie obeda, alebo hladenie domáceho miláčika. Keď sa naučíme žiť v prítomnosti, zistíme, že každý deň má v sebe dosť radosti. Dnešok je všetko, čo máme, tak si ho poďme užiť naplno.